V nedeľu predpoludným sa hral na Trnavskej Slávii majstrovský zápas 27. kola okresnej súťaže 3. A triedy. Stretli sa tu domáci slávisti s telovýchovnou jednotou z Dolného Dubového. Zápas bol dosť dramatický a bohatý na góly. Tie padali až na jeden všetky hneď v prvom polčase. Ich aktérmi boli za domácich Peter Klukavý, Richard Čiška, Adam Čavara, Marcel Bachratý a Vít Malovec. Za hostí skóroval Jakub Šurina a Zdenko Obšívan. Skóre otvoril hneď v 4. minúte domáci Klukavý Peter. V rozpätí 12. minút pridali v 10. minúte Šiška a v 16. minúte Čavara z pokutového kopu po jednom. V 28. minúte znížil za hostí Šurina a v 37. minúte pridal 4. gól domácich Bachratý a v 40. minúte zarovnal na 5 gólov domácich Malovec. Spýtali sme sa cez polčas kapitánov, ako vidia vývoj zápasu v druhej polovici. Ako sa vám hralo? Po prvom polčase výsledok 5-1. Aký výsledok tipujete v druhom polčase? Tak dúfam, že ešte pridáme pár gólov a uvidíme. No, prvý polčas bol dobrý z našej strany. Super, na začiatku nás trošku prekvapil, ale potom odpadol kondične. Máme kvôli trénerovi nabehané a tak zatiaľ je to 5-1 a dúfam, že ešte pre divákov nejaké góly dáme. Po prvom polčase 5-1 vo váš prospech. Pokúsite sa tento výsledok nejako vrátiť v druhom polčase? Tak určite sa budeme snažiť, ale tak bude to ťažké, teda, tak veríme, že aspoň niečo s tým zápasom spravíme. Druhý polčas o 49. minúte upravil za hostí na konečných 5-2 Zdenko Obšívan. Potom už góly nepadali, ale padali hráči. Zbytočne sa zranil hráč domáci, ktorého museli s poraneným kolenom odviezť do nemocnice. Zápas bol rýchly a obe mužstva hrali v celku dobre, len hostia mali trošku smolu a trošku nevýhodu v prvom polčase, že hrali proti nepríjemnému vetru, čo domáci náležite využili a získali náskok. Ten hostia už nedokázali v druhom polčase vyrovnať. Spýtali sme sa po zápase. Výsledok 5-2 vo váš prospech. Potvrdili ste pozíciu favorita. Ako by ste zhodnotili tento zápas z pohľadu víťaza? Tak videli sme zápas dvoch rôznych polčasov. Dneska si myslím, že dosť rozhodol aj vietor, ktorý fúkal. My sme hrali prvý polčas vetrom, padlo nám tam 5 gólov. A druhý polčas hral super s vetrom a ako ste mohli vidieť, zatlačili nás a robili nám problémy druhý polčas. Bolo dosť veľa faulov, dosť veľa žltých kariet? Tak naše zápasy s Dolným Dubovým sú také vyostrené, by som povedal. Dlhé roky sme s nimi nevyhrali, dneska sme ich chceli poraziť a chvála Bohu sa podarilo. Druhé miesto máme v rukách, prvé už si myslím, že Bohunice to nepustia, ale modlíme sa, aby postupovali dvaja. Ako by ste okomentovali tento výsledok? Nezachytili sme začiatok zápasu. Na začiatku zápasu sme dostali hneď prvé strely na bránu, prakticky z priamého kopu gól na 1-0. A v začiatku sme mali problémy v obrane hlavne, dopredu sme nehrali zle, len prvý polčas bol taký, že skončil 5-1. V podstate nebolo už o čo v druhým polčase hrať, ale druhý polčas sme sa snažili a v podstate myslím si, že druhý polčas sme mohli s malým šťastím ešte ozaj spraviť z toho drámu, lebo dali sme na 5-2, boli tam šance aj Brvno na 5-3, ale ten 5-2, asi trošku, myslím si, že zápas mali vyhrať domáci, ale tak o gól by to tak pasovalo, asi mne to tak vychádza, no ale dobre. No. Dnešný zápas by som zhodnotil, teda, že dopadol víťazne pre nás, prvý polčas bol jednoznačný z našej strany a v druhom polčase už sme boli uspokojení výsledkom a vyzeralo to aj tak z tej hry, že nás super hostia začali tlačiť. Mali šance, teda podržal nás tam brankár, no ale potom už pri konci sme to teda otočili a teda udržali výsledok. No. Mali ste jedného vážnejšie zraneného, čo sa stalo? Zranený bol Marcel Bachratý, náš najlepší strelec a myslím, že tam sa mu pretlačilo koleno. Asi on mal problémy s tým kolenom už dávnejšie a sa mu to obnovilo a neviem, uvidíš teraz do nemocnice, tak uvidíme, čo dopadne, ako to dopadne. Aké máte plány do budúcnosti umiestniť sa v tabulke?
Plány do budúcnosti sú jednoznačne skončiť do druhého miesta a potom sa uvidí, lebo máme teraz také problémy vážne, takže nevieme, čo ako bude. Budúcnosť, aká bude, ešte nevieme. Budúcnosť je neistá. Do budúcich ročník to je otázka, teda vo hviezdach, a to už je otázka druhého nového výboru, ktorý by mal teda prísť a ktorý by to mal teda riešiť. Potom neviem, je to už vec druhého výboru, musí dať nový výbor, noví ľudia, ktorí to budú chcieť robiť. A ktorí budú chcieť pomôcť Slávii, teda aby sa zachránila, aby vôbec aj hrala, lebo je tu dosť mladých ľudí, mládeže, žiakov, takže ide o tých žiakov, že aby tí detika mali chodiť, aby to mal doviesť, aby to mal dotrénovať a o to sa jedná. Možno, že sa muži neprihlásia, možno ostanú len žiaci, hovorím, ale to už je vec nového výboru. To. V tabuľke zostala Slávia po tomto 27. kole na druhom mieste a telovýchovná jednota Dolné Dubové na 5. mieste.